No poslouchej, jaký máš pocity, když se takhle na to díváš, na ten zápas? Bouchnul bys si taky? Ne, to já už jsem na tom starý. Ale hovno, jak jenom číslo. Když myslíš? Co ty? Jako za mě každý může zkusit, že jo. Máme tady monstra, který taky zápasí ve vysokém věku, takže si to běžte zkusit, kluci. Kluci. Stojím tu s vítězem zápasu Tomášem Ceganíkem. Tome, jak hodnotíš tenhle zápas? Ťažký zápas, zobrali sme to obidva na short notice 2 týždne pred zápasom, takže ťažký zápas. Akože bol som na to pripravený, lebo som mal pred 4-5 týždňami som mal zápas, takže naskočil som len do ďalšej prípravy a bol to ťažký zápas. Išiel som s black beltom jiu-jitsu na zemi, wrestloval som s ním, takže išiel som aj do takého rizika, ale neviem, viac mi to tam sedelo, dobre sa mi netrafalo, ale výhra je doma a som za to rád. To mě taky překvapilo, že jsi s ním wrestler. Byl to gameplan nebo to jako až v zápase? Nebol to gameplan, chcel som ho knockoutovať, ale voľako sa mi zle triafalo, takže ten gameplan sa mi zmenil počas zápasu. Bylo něco, čím tě překvapil? Asi ničím ma neprekvapili, akože dvakrát mi tam nasadil submisiu, aj 3, ale to som vedel, lebo je black belt jiu-jitsu, to je ten najvyšší opasok v jiu-jitsu proste a vedel som, že tam bude skakať po submisiách. Párkrát som tam zaspal, párkrát mi niečo zavrel, ale na tréningu to držím. Nikto ma nevie akože v tom, že ukončiť, že ľahko, takže vedel som, že budem v tom bojovať, ale asi ma ničím neprekvapil, asi som ja prekvapil seba, že som dobre tak netrafal, tak som s ním musel proste ísť jeho hru. Je něco, co by si pochválil v dnešním zápase, co ti vycházelo? Akože asi vychádzala mi tá kontrola na pletive, bol som tam silnejší, mal som tam tvrdý head pressure, nevedel sa mi stade pohnúť, dával som tam aj nejaké lakte z otočky, na zemi som bol viac menej lepší s black beltom jiu-jitsu, takže viac menej spokojný som s tou ground game, lebo v tom ma viac menej aj neohrozil. Dobře, já ti gratuluju. Ďakujem pekne. Děkujem. Tak mám tu výherkyni zápasu Verču Smolkovou. Verčo, bylo to neskutečně rychlý, tak co vlastně na to říkáš? Že som proste šťastná, že fakt tá drina, čo som do toho dala, že sa to proste teraz ukázalo. A ešte verím, že sa to bude ukazovať, stále som ešte na začiatku mojej kariéry. Byla taktika to rozhodnout takhle rychle, nebo co vlastně byla ta taktika, kterou šla do toho zápasu? Tak taktika bola sa proste nezblázniť, stále robiť jednotky, dvojky a to som aj robila. A potom, keď som videla, že to tam padlo, tak som to už využila. Jaký máš teď po zápase názor na svoji soupeřku? Tak mám na ňu názor, neviem, akože vyhýbala sa mi, ale tak to asi chápem. Ale je mi skôr ľúto, lebo vidím, že je taká otrasená, smutná. Tak ja by som aj rada za ňou išla, ale ona asi nechce, aby som za ňou išla. Ale tak dúfam, že bude v poriadku a vidno, že je v poriadku, len je z toho smutná, čo dáva zmysel. Ale názor mám, príde mi úplne normálna baba. Jak jsem říkal, bylo to rychlý, tak plánuješ ještě teď nějak v brzké době se ukázat? Tak o 2 mesiace kľudne, ale aspoň 2-3 týždne sa chcem napapať, zregenerovať a potom určite by som znova šla do prípravy. Ja ti gratuluju. Ďakujem. Ďalšímu zápasu. Ďakujem. Jak díky, to je vítězství tady na Ahoj, je to neuveriteľné, veľmi sa teším. Neviem to opísať, ešte to stále strebávam. Je to na stole zápas, který vlastně teď porazili Elnera, tak zajímalo by tě to ještě? Tak Kubo má teraz ambície do tej 70 chodiť. Jediné, že mi skudol do 6 jednotky, alebo ja nabral do 70, čo by bolo extrém, ale s Kubom nechcem, asi zápasy nevyhľadávam to nejako. Budem rád, keď si zatrénujeme, ale už asi každý má nejaké iné ambície a iné váhovky, takže neriešme teraz takéto. Tapy, co to děláš? Ty děláš tak... Väčšinu si ich nechávam, alebo zahodím ich, ale vždy si to zoberiem, nech nerobím bordel. Takže tak. Co plánuješ dělat, teď tě uvidíme znova? Kľudne čo najbližšie, neviem, ale nech organizátori zavolajú a som ready. Ďakujem aj ja, ďakujem pekne. Hello, good evening. So
Congratulations, so it was great. So it was your first fight in the octagon, right? Yeah. So how do you feel before? Before, yeah, nervous as always, you know. Excited, nervous, looking forward to it being over, looking forward to doing it. So same as always, yeah. It was a really tough fight, so I saw it. So you look Yeah, very tough. beautiful, right? Very tough. A lot tougher than I thought. How do you evaluate your enemy? Say that again? How do you evaluate so the fight? So how do you see the fight? Yeah, the fight went a lot tougher than I thought. I took the fight short notice at a heavier weight than usual. I normally fight bantamweight, but I thought I was fighting. I thought, I have enough skill to take this on, but no, my opponent was very tough, and he wasn't all talk or show. He actually came and he was very tough, very strong, good pressure, and he didn't shy down. I thought if I threw a few shots, he'd shy down, but he didn't, and he gave me a lot more than I thought I'd have to deal with, so fair play to him. So what are you thinking about the last time when you just hugged him? So just Yeah, was it planned or just? No, it was not planned. I actually didn't see what he hit me with. It's my first time. It's my first time ever being dropped or being knocked down. I've never been dropped or nearly knocked out. So that was new to me. So when I dropped, I didn't know what hit me, and so I just went into autopilot and tried to grab something and grab a hold, and luckily that worked out for me. Yes. Yeah. And next steps. So are you going to continue in the octagon? I'm going to go home to Cork, Yes. and I'll talk to you another time. So are you planning to fight again? I don't know. It's a terrible time to ask me. 'Cause, my face looks terrible and I feel miserable. And so we'll see. No doubt, knowing me, I probably will come back. So get better soon. Thank you. And congratulations one more time. Thank you. Thank you very much. It was your first fight. How do you evaluate it? So how do you see it? Если честно, у нас все 5 баллов. Я мог бы досрочно, я еще раз говорю. Мне было его жалко, потому что весь октагон был в крови. Я ему отдаю должное. Конечно, он удары держит, но я его пожалел, если честно. Не хотел его добивать. I hear you want to be champion. So when do you plan it? Next year, 2 years? What is the expectation? Да, я вот в принципе, в феврале месяца, конец февраля готов подраться за пояс. Congratulations and take care. Thank you, sir. Thank you. So congratulations. So it was great. Like fast. It was furious. So it was good attack. So it was. Yeah. How do you see? It was. Je suis vraiment très content de cette performance et j'ai vraiment hâte de revenir rapidement dans la cage de l'octagone. I'm sorry that the fight was so short. Like, would you prefer to have it longer? Oh non, moi, finir les combats rapidement, c'est mon boulot. C'est pour ça que je m'entraîne pour finir rapidement. Un combattant qui finit les combattants plus rapidement, il va beaucoup plus loin qu'un combattant qui fait des décisions. Donc voilà, ce soir c'était au premier round, peut-être la prochaine fois au deuxième round, mais moi je veux terminer les adversaires, je veux tous les terminer. Do you have a next plan in octagon? J'aimerais beaucoup affronter Nicolas Samsonidze à 66. Il a déjà refusé le combat contre moi, il sait pourquoi. Maintenant je suis à l'octagone, je suis signé. Maintenant, je vais redescendre à 66 parce que je combattrai à 66 dans cette organisation. Et là, il n'aura pas le choix de me rencontrer, qu'il le veuille ou non. Et si je peux faire le tournoi Game Changer l'année prochaine, avec grand plaisir aussi à 66 kg. So good luck and congratulations. Merci. Mám tu Roba Pukače, prince Bratislavy. Robo, jaký to je vyhrát před domácím publikem? Je to dobrý pocit, teším sa, bo je to paváda. Ty jsi vlastně přeboxoval svého soupeře. Jak se to povedlo? Já jsem čekal, že budeš mít spíš tu cestu přes zem, ale boxing necelým počkal. A ja som čakal, že to pôjde cez zem, ale nejakým spôsobom som sa tej nohy ani nechytil. A ako to som mal v wrestling fakt natrénované, aj som na to spoliehal. Dobre to bránil a Tomáš Dejak, celý môj rok a celý môj tým zo mňa vyťahli niečo, čo som ani nečakal, že vo mne je, takže im moc ďakujem. Přemýšlel jsi už co dál, kde tě budeme vidět příště? Ešte nie, nemám to otvorené.
Viděl ses po zápase už s Fero Fodorem, můžeš nám říct, co s ním je? Ešte iba tak zbežne sme kecali, vôbec neviem, čo sa tam v tom zápase stalo ani jak to mal, to musíme ešte pokecať o tom, je to čerstvé a nekecal som si ešte nejak do hĺbky, iba viem, že nejak zle stúpil alebo čo, takže nevím, čo sa tam stalo, takže pokecame. Dobře, já ti gratuluju k výhře, těším se na další zápas. Ďakujem pekne. Great fight. So how do you feel? I feel great. I feel great. I risk everything here because, like I said, my earning 10,000, man. 10,000 is so less, you know. I think I deserve more. They let expire my contract, and now they decrease my money for 10,000. I fought for 10,000. 10,000. I can't to pay my things, you know. Sorry to hear it. So just any plans for the future? Yeah, maybe I'm going to another. Unfortunately, it's possible I go to another organization because if you no pay more for me, yes. I can't agree. You know, I think I deserve more. Understand. So will you say so? It's not in my head. Huh? It's in the heads of the people. So wish you good luck. Thank you so much. For me, it's an honor. Great. I love to fight here, but I need to think my career. You know. Yeah, let's see what happens. Let's see. Děkuju. Great. Mám tu šampiona lehké váhy, Rony, jak se ti dnešní turnaj líbí zatím? Vieš čo, bol som tu iba na round 0, potom som utekal domov za rodinou, lebo môj malý má horúčky a má 39, tak som bol doma. A teraz som došiel na tento moje uvítanie, toto som si veľmi užil. Bolo to brutálne, že ma tu doma takto privítali a teším sa z toho. Tvůj kamarád Sanko Surdu bude mít titulový zápas. Co od toho zápasu čekáš ty? Práve teraz v nedeľu zajtra idem do Poľska, ideme za nimi, ideme sa pripravovať. Čakám to, že proste titul donesie do Ankosu. Surdu je môj veľmi dobrý kamarát, je to zodpovedný chlap, ktorý proste si máka za tým svojím. Sme obidvaja veľmi podobne naladení fightersky. Do tých zápasov dáme všetko, či to je srdiečko, zdravie, proste dáme do toho maximum. A verím, že ten titul donesie proste domov do Ankosu a strašne mu to prajem, budem tam. Tebe taky čeká další zápas o O2 aréně, o titul, tady ten, co máš, a Game Changeru. Co ty čekáš od té odvety s Kejtou? Víťazstvo. Čakám od toho víťazstvo, čakám od toho, že proste ukážem lepšieho seba. Ukážem to, čo ma vlastne aj Kejta naučil. Nejaké veci som zlepšil a verím, že víťazstvo donesem domov na Slovensko. Dobře, já ti držím palce do zápasu. Děkuju. Vartla. Marku, jsme na Octagonu Bratislava, že jsi se ani neukázal. Zdravím ťa. Určite ma to mrzí, ale naskytla sa mi možnosť zápasiť hned o mesiac na to v Mníchove, ktorej som sa chopil, takže prídem si na svoje budúci mesiac. Jak plánuješ ukončiť svoj příští zápas? Hociakým spôsobom, keby sa vám to podarilo ukončiť, ať už je to submisia, knockout, alebo hociaké predčasné ukončenie, tak je úspech. Nakoľko môj super je tvrdý bojovník, je mladý, dynamický, houževnatý, takže určite to bude chcieť aj on urvať na svoju stranu od prvej sekundy, ale budem na to pripravený a pôjdem po tom ukončení určite. Půlku karty už jsme viděli, tak který zápas se ti líbil nejvíc? Ja osobne som teraz čakal vlastne na Radka, čo mal, nakoľko je to môj tréningový parťák, chodí k nám stále do Ofy na sparingy a dosť sme toho spolu natrénovali, takže ten zápas ma zaujímal, bohužiaľ to nevyšlo, ale však taká je hra, takže nič také veľké sa nedieje. A celkovo tá karta je poskladaná veľmi dobre, takže som zvedavý na všetky tie zápasy ďalšie, ktoré sú pred nami a nemám vyložený nejakého favorita. Dobře, děkuji za rozhovor. Ja ďakujem. Tak mám tu Andreje Vagabunda Kalašinka. Andrej, jak se ti dnešní turnaj líbil? Super sportovní zážitek. Za mě asi nejlepší zápas. Ivan Buchinger strhl to celou halu. Dvakrát už umíral a vrátil se zpátky a strašně my mu to všichni přejeme. My třeba ta mladší generace, protože jsme ho sledovali dřív, že jo, protože už je na scéně strašně dlouho, takže za mě Ivan Buchinger nejlepší zápas, výkon večera. Dneska bylo dost zápasů i v tvé váze. Je tady někdo z těch, co zápasili, kdo by tě zajímal třeba v tom dalším zápase?
Tak všichni kluci 77, že? Vlastně se tady zapasili, že? Tak má Apollo, Matej Kertéš, Robo Pukáč vyhrál super výkon nad Didrikem Nebezpečným postojářem. Takže vlastně tam není jako, co by mě zajímalo, nezajímalo, tam je nějaký ranking, že jo, a všichni chceme jako být nejvýš, takže prostě s tady těma klukama se musíme sekat, aby jsme byli v té topce, že jo. A máš nějakou představu vůbec, kde bychom tě mohli vidět znova? Zatím to řešíme, já bych chtěl Třinec, já bych chtěl jako doma, na domácí půdě u nás v Čechách, v České republice, takže za mě Třinec, ale ještě jako nic není domluvenýho, takže čekáme. O některých zápasnících se říká, že mají skleněnou bradu. Dneska jsme viděli po třetí v tenhle rok Pavla Touše. Myslíš si, že má skleněný rameno? Pavel je strašně workoholik, on to přehnal, on jede furt bicák a on vždycky před každým turnajem zvedá třeba 300 na bench. Nemá gora, ono to pak to rameno nevydrží, jo, takže chodí do ty posilky, bench, tady tohle to jede a pak v tom zápasu, měl by to přehodnotit, přípravu na zápasy, nej tolik silovku, ale spíš kardio. Takže ať trénuju u tebe. Já mu klidně dám soukromky zadarmo, ať se mě ozve, můj Instagram má, tak si napíšem. Dobře, já ti děkuji, Ondrej. Děkuji. Potěšit do dalších zápasů. Has.